Dobré ráno, zdravím vás Jaroslav. Dneska je nedeľa 1.9. Dneska mám v pláne uvariť samarkandský plov. V podstate, čo k tomu treba? Kvalitná domáca mrkva, cibuľa, predmačaný cicer, dobrý olej, ryža, kmín. Samozrejme podstatná vec, jahňacina. Dobrý kotol, ale čo vám chcem ukázať? Chcem vám ukázať, ako pracuje brúsenie na konvex na tomto noži. Tam video to tam uvidíte, tu je prechodník 7,2 stupňa. Nôž je hrubý 3,5 mm, čo vám zabezpečuje ten konvex. Aj pri tejto hrúbke noža mi krásne vchádza, tá mrkva je tvrdá, ale mi ju proste neštiepe. Krásne sa mi zakusuje. Hop. A je to. Žiadna trecia plocha. Krásne mi krája tú mrkvu. Neštiepím ju. Tu je tá oceľ RVL34. Ukážem vám, ako je cibuľa sa krája. Krásny vchod do materiálu tým konvexom. Toto je to, čo som hovoril, čo pracuje pre mňa fantasticky. Aj ten obúčik, ten dorez. Že aj keď to vyzerá ako nešikovne urobený nôž, geometrický, ale tie národy Strednej Ázie proste vedia, prečo je to tak. Takže tu mám mrkvu. Ale ešte vám chcem ukázať, sa vlastne tento typ noža krásne využíva pri odblaňovaní toho mesa. Takže tu a ideš. Čiže tu ten oblúčik mi krásne pracuje. A odblaňuje mi tu to mäso. Týmto spôsobom. Takto. To je to, čo ja proste chcem. Na čo je tento typ noža uspôsobený. Nejaká základná hygiena. A pokračujem. Vlastne pri jahňacine je dôležité tú blánu dať dole. Ona je vlastne nositeľom toho pre niekoho typického pachu. Takže na toto mi presne slúži ten nôž. Tá zahnutá časť. Rezivosť tej RVL-ky, to nemá žiadny problém. Proste ide do toho mesa. Mamma.
na ten plov sa používa jahňacina narezaná na také väčšie kusy. Ak by ste to hľadali na internete, tak to nájdete aj pod pilafom. Tuk preč, krásna jahňacina, RVL-ka, ten konvex, vidíte, krásne to pracuje. Ak by som tam ešte dal ten prechodník 10 stupňov, takže ešte ten vchod do toho materiálu by bol lepší, ale tá fazeta by bola širšia. Takže nejaká vlastná váha noža. Krásne všetko prerezané. Takže v tomto ja vidím výhodu konvexu. To je všetko, čo som vám chcel ukázať, a ja pokračujem.